Čaute pyrotechnici, vítam vás pri ďalšom videu, kde si predstavíme pyrotechniku, ktorú som si ešte doobjednal. Takže môžeme ísť na to. Ako prvé si predstavíme Mega Dynamit. Vyzerá takto. Je to dobrá petarda, mal som aj minulý rok, aj som ho testoval. Pekný dizajn a bol som s ňou spokojný. Nie je ani veľmi drahá, takže sa oplatí. Little Dynamit, to som si objednal tento rok prvý raz. Podobný ako Mega Dynamit, no samozrejme menší. Dizajn je rovnaký, takže uvidíme, čo bude. Ďalej Demonic. Tu už som predstavoval video, ale môžeme si ukázať, ako to vyzerá. Ďalej Viper Special Made in Italy. No, vlastne táto petarda vyzerá ako piráti. Pardon. Vyzerá to ako piráti, ale je silnejšia, čo som teda videl aspoň. Je kvalitne robená, najsilnejšia ako tí naši piráti, takže teším sa na ňu. Samozrejme aj video spravím. Ďalej tieto Shark, žraloky, alebo ako chcete. Je to také malé vlastne, ale čo som videl, tak výbuch je celkom dobrý, zaujímavá petarda. Myslím si, že sa oplatí kúpiť a testovať. Ďalej TNT. To už taktiež mám, ale zobral som si ešte jeden balík. Nakoľko pekná petarda, zablesková, takže celkom fajn. A ešte Bandit, to je vlastne podobné ako to TNT, modré prevedenie. Vyzerá takto. Od Tara Pyrotechnik takisto. Ešte možno, aby som spomenul, 20 gramov na balenie. Takisto aj TNT má 20 gramov na balenie. No a tento flashbanger vyzerá to takto. Je to vlastne takto balené po 6 kusov. Tejto vlastne v tomto rade. Tiež som zvedavý, čo to je za to, urobím aj videjko. No, ďalej tu máme Explo XXL od Tara Pyrotechnik. Vlastne petarda vyzerá takto, obsahuje 3,3 gramu. Ešte druhá a Salute XXL. To je vlastne podobná, len iný dizajn. Tiež 3,3 gramu. Takže som zvedavý, sú celkom veľké, že uvidíme, čo to spraví, aj keď veľkosť nie vždy rozhoduje. No a posledná super petarda Delovara na Profi, takže na ňu som asi najviac zvedavý. Je to úplne super petarda, silná, samozrejme spravím aj video, takže sa môžete tešiť, bude to riadna bomba. Dobre. Ak sa vám teda toto video páčilo, hoďte like, odber, prípadne pozrite stránku na Facebooku a samozrejme nezabudnite pozrieť aj môj unboxing, ak ste ho ešte nevideli, tam sú zvyšné moje petardy, takže ďakujem, čaute.